Strašne veľa dobrej hudby sme dnes počuli. Títo Diego sú fantastickí, hovorím to, vždy zopakujem to opäť, pretože dnes je tu aj Totka z Tisovca, či z Tisovca. Najmenej dve dobré kapely. Čo za večer nie je zlé? No, schválne, ktoré myslíš? Najmenej dve kapely. A ja aj poviem. Ja poviem, že Cubes a Unix ešte. Tak tri. Para nehrala, tuším. Či Para niečo sme si nevšimli? No, myslím, že nehrala Para. Myslím, že Para nehrala, ale niekomu sa páčila, ako dnes hrala, takže prečo nie? Prečo nie? A keďže počúva aj tá pani z Tisovca, treba aj povedať, že to, čo dnes videla, ja viem, bolo to šokujúce, lebo neboli tam úplne najkrajšie zjavy. Cez to všetko treba povedať, že toto boli ceny Rádia FM. Rádio FM je jedna zo služieb Slovenského rozhlasu. Pomôžem ti, je to štvrtá programová služba. Dokonca. Áno, tak rozhlas má niekoľko služieb a to my sme štvrtá služba. Verejnosti, keby teta z Tisovca chcela, môže si naladiť kedykoľvek Rádio FM a dokonca každý piatok od 18. tu nás s kolegom Balážom rozprávame. Nevidíte nás, je to výhoda. Ďakujeme. A tak ešte raz o 18. v piatok tu nás s kolegom. Aj budúci týždeň, dnes nás to troška vykolajilo, že tu je toľko ľudí, aj tu tak strašne teplo. Ale sme tu kvôli cenám a keďže sa to blíži celé k záveru, ja viem, už máme teplo a bude veľká afterparty, k tomu ešte musím povedať pár slov potom. Zavoláme niekoho na pódium, nás ste videli dosť, a to konkrétne programovú šéfku Rádia FM a ešte, aby nebolo smutno, aj samotného šéfa Rádia FM, takže Janka. Tak sa volá, no. Hej. Ja obdivujem tvoju pamäť napriek vysokému veku. A Janka Imrichová a Dušan Mančo. Dušan. Dobrý večer. Dobrý večer. Posledná obálka. Sme veľmi radi, že tu dnes môžeme byť, že môže byť Rádio FM v tomto historickom momente prvýkrát aj na televíznych obrazovkách Slovenskej televízie. A Rádio FM je o hudobných novinkách a o novej hudbe, dáva veľký priestor novej slovenskej hudbe a chcem od vás len jednu jedinú vec, zatlieskajte Rádio FM. Dúfam, že po tom dnešnom aj televíznom prenose nás bude stále viac a viac. Tak a asi by sme mohli prejsť k tomu hlavnému, čo nás čaká ako zlatý klinec dnešného programu. Janka? Áno, ono nám to tu tak vrcholí a nielen čo sa týka dnešného večera, ale aj tak cien hudobných celkovo, pretože už sa odovzdávali ceny Grammy, už sa odovzdali ceny Brit Awards a teda dnes večer Radiohead Awards. A ja poprosím o nominácie na poslednú kategóriu Album roka 2010. Radiohead Awards 2010. V kategórii Album roka 2010 sú nominovaní Billy Barman, Noční jazdci, Jana Kiršner, Krajina rovina, Je jasné ako jednoduchá vec, spomienka minulého leta, čo patrí len nám dvom. Para, Povstanie, Puding pani Elvisovej, Tí, The Unix, From the Dust, Mrzí ma, že iba jeden môže vyhrať túto kategóriu. Otváram pomaly obálku. Áno, dámy a páni, v kategórii Album roka 2010 si Radiohead Awards odnášajú Billy Barman za album Noční jazdci. Nebudete to mať ďaleko. 2010.
Dnes sa im to opäť podarilo. Po viac ako 2 rokoch fungovania sa im koncom minulého roka podarilo vydať debutový album Noční jazdci. Vznikal z veľkej časti s producentom Marekom Rakovickým a je soundtrackom k fiktívnemu komiksu, ktorý si Billy Barman vymysleli. Ich prvotina priniesla hity Introvert, Orbit, Cigánska či Na Laze Oremovom. Záznam a pred 4 dňami volala Nika, že dojdete zahrať. Dobre, zradila. A sme naozaj prekvapení a ďakujem vám veľmi pekne. Ja by som povedal trošku viacej. Myslím, že by sme mali poďakovať aj ľuďom, ktorí sa nejakým spôsobom pričinili o vznik toho albumu. Strašne veľa ľudí na tom spolupracovalo. Začnem asi Marekom Rakovickým, ktorý je producent a spravil strašne dobrú robotu. Tomáš Sloboda tiež robil s nami niektoré pesničky. Potom poďakujem našim 2 bubeníkom predchádzajúcim, pred Teom. Čiže ďakujeme Rolo, ďakujeme Ivo Kormaňák do Anglicka. Ďakujem všetkým, ktorí sa podielali. Jožko Chorvát, ktorý nám zaranžoval sláčiky a dýchy úplne fantasticky, takže ďakujeme aj tomuto človeku. Ďakujeme nášmu manažerovi Robovi Gregorovi, ďakujeme Jančimu, nášmu prvému manažerovi. A ďakujeme všetkým fanúšikom, všetkým ľuďom, ktorí si kúpili platňu. A ešte ja osobne ďakujem Martinke a ďakujem otcovi, mame a mojim sestrám. A pozdravím všetkých, ste super, ďakujeme. Jožo Vrabel. Ďakujeme. Všetkým mamám ďakujeme. Aj ja ďakujem všetkým mamám. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte raz, díky moc. No poďte si zahrať. Aj my sme prekvapení a ďakujeme, že? Ja sa hlavne teším, že keď o rok spravíme ten for, že tí, ktorí budú hrať poslední, si budú myslieť, že oni vyhrajú, ale... Ďakujem. Mama. Inak pôvodne vyhrala samozrejme Kiršnerová, ale keď my sme videli tie schody, ktoré tu sú, tak to by sme si nedovolili jej spraviť, takže sme to rýchlo prepísali. Ale dúfam, Jana, že je to v poriadku. Ale jej takisto gratulujeme. Ako? Aj jej gratulujeme. Takisto nie, lebo nevyhrala, ale gratulujeme. Vyhrala, je v očakávaní. A mimochodom, chlapci. A keď už sme pri tom, my sme tuším dnes čistého času hovorili asi len 2 minúty, takže na chvíľu pozornosti, len poprosím, že prišlo mi také zaujímavé, že toho roku ako keby, my sme si tak trošku robili žarty z toho mainstreamu, alebo z toho stretu mainstreamu a inej hudby, ale veď mainstream to v podstate ukázal tým z tej odvrátenej strany hudby, nie? Však Jana Kiršnerová nahrala jeden fantastický album, ktorý by mohol vyučovať naše tzv. Undergroundové kapely hudbe, Cubes. Však to je jeden z najväčších objavov za posledných 5 rokov. Nahrali, ale bude to pekné, no. Takže uvidíme, že či o rok sa to vymení, alebo v roku 2011, či sa to vymení a či to tie iné kapely ukážu mainstreamu, no. Možno je na čase. Výzva. Je to výzva, takže... Asi aj toto bolo účelom. A zakladajte kapely mimochodom. Tieto sú už obohraté. Tie tantiemy, ako sme spomínali, to nie je žart. Z toho sa dá celkom slušne. A teda my zahráme. Pozrite, Tomáš Sloboda je teraz v Tajsku. Tak, presne. Treba viac povedať. Tomáš Sloboda. Áno, my vieme, on má asi 7 kapiel, ale... Je v Tajsku. Svedomitou prácou síce, ale je v Tajsku. Zakladajte kapely. Buďte radi, že vás je kde hrať, takže nebuďte hlúpi. Skúste sa vyhnúť melodickému roku. Melodický rok je skvelý, ale kapela už dostala cenu za melodický rok, takže to hádam postačí. My tu s kolegom Balažom sa s vami rozlúčime, ale počúvaj, ja som vždycky chcel vidieť z pódia, som bol už asi 3-krát na Depeche Mode a oni robia s tými rukami takto, vieš, takto som to vždycky chcel vidieť, tak napríklad doľava, doprava a zase doľava a doprava. Robí to celé publikum, to vždycky robí, bez toho, aby som ich... Nádhera, vieš, zakladám kapelu, opäť raz. Skvelé. Boli sme dobrí, vy ste ušli. Toto sú víťazi albumu roku. Chlapče, zahraj. Máte na to.